Vážení klienti, rád by som vám predstavil možnosť, ako môžete získať zákazníkov na vaše kurzy, tréningy alebo semináre. Naša spoločnosť prevádzkuje vzdelávacie portály Education.sk a Školenia.sk, ktoré obsahujú kurzy stoviek vzdelávacích spoločností. Za rok navštívi tieto stránky viac ako 500 000 záujemcov o vzdelávanie. Návštevník Education.sk má možnosť vyhľadávať školenia v jednotnej štruktúre podľa množstva kritérií. Databázu kurzov z Education.sk tiež exportujeme do personálnych systémov tisícov stredných a veľkých spoločností, odkiaľ personalisti vyberajú kurzy pre svojich zamestnancov. Tu je ukážka zobrazovania školení v personálnom systéme HR Plus od spoločnosti Softip. Databáza kurzov implementovaná priamo v intranete uľahčuje prácu personalistom pri výbere kurzov pre zamestnancov. Kurzy z Education.sk obsahuje aj Human od spoločnosti Hour, Magma HCM od spoločnosti Autocond.sk, SAP ERP, Vema HR, Elanor Global a Helios HR od spoločnosti Aseco Solutions. V Českej republike prevádzkujeme portál edumenu.cz a kurzy výuka.cz a databázu exportujeme do 9 personálnych softvérov. Pozrite si zo pár referencií, ako napríklad Zorin Slovensko, ktorý odporúča svojim dodávateľom vzdelávania zadávať kurzy na Education.sk. Dôvodom odporúčaní sú hlavne vždy aktuálne kurzy priamo v intranete, pretože databáza sa aktualizuje každý deň. Ďalšou výhodou je jednotná štruktúra všetkých kurzov. Ďalej jednoduché vyhľadávanie podľa veľkého množstva kritérií. A taktiež možnosť aktívne riadiť proces výberu vzdelávania pre zamestnancov priamo v personálnom softvéri. Databázy kurzov sú exportované do viac ako 5000 stredných a veľkých spoločností na Slovensku a do zhruba 10 000 spoločností v Českej republike. Education.sk má tiež veľké množstvo partnerov, ktorí uverejňujú kurzy vo svojich časopisoch alebo na svojich internetových stránkach. Verím, že onedlho budú aj vaše kurzy na Education.sk a tým pádom aj v intranete tisícov stredných a veľkých spoločností. Ďakujem za pozornosť a teším sa na spoluprácu s vami.